Si výnimočný. Ani sám netušíš ako. Sľubujem, že sa ešte stretneme. Na tomto svete. Alebo na onom. Toto je Kanada. Toto je pirát, ktorého sa boja aj piráti! Čierna brada! Vitajte v krajine nekrajine! Si odvážny, Peter. Snažím sa byť. Volám sa James Hook. A chcem ti zachrániť život. Prečo? Len to nechaj na mňa. Spanilá víla. Prichádzame sem v miery. Ten chlapec má pánovú píšťalu. A tu má len najudatnejší bojovník. Je napísané, že keď sa vrátiš, zjednotíme sa proti pirátom. Ak má Čierna brada všetko zničiť, tak sa proti nemu postavím. Kľakni si. Nikdy sa pre tebou neskloním. Budíček z pachtoši! Plnou! Párov! Preň! Naše staré proroctvo hovorí o chlapcovi, ktorý zmizne z tohto sveta. A keď vyrastie a vráti sa, povedie proti mne povstanie. Ten chlapec vie lietať. No tak, chlapče, presvedč ich. Ja verím. Áno, verím. Lagúna morských víl. Budú sa ti páčiť. O tom nepochybujem.